35-ročná žena, vážny pravý kvadrant, od rána bolesť brucha a zvracanie, tachykardia a potenie. Mám pre teba novinku. Si tehotná. Operácia? Operovať tehotnú ženu? Je to riskantné. Čo sa deje? Ketrinine výsledky, biele krvinky a laktát. Je pre mňa veľmi dôležitá a je tehotná. V stávke sú dva životy. Doktori. Dnes o 20:10 na Wow.